Tak dámy a páni, vítajte na 5. videu na tomto kanáli. Dneska si zahráme Projekt Flight. Ako viete možno, tak je to letecká hra. A ja mám rád veľmi lietadla, takže dúfam, že si toto video užijete a dajte like a odber. Ďakujem. Tak, ideme dať pushback. To je vlastne cúvanie. To je také autičko, ale v tejto lietadle to nie je až tak zeditované, takže nie je to úplne až také realistické. Tak. My už začíname cúvať a už sa otáčame. A neviem, či viete, aké je toto lietadlo, ale je to Boeing 777 300R Anna, to je vlastne letecká spoločnosť Japonska. Oni majú teraz takú špeciálnu verziu Star Wars, ako mne sa to teraz veľmi páči, tak som to dal do tohto videa. A rozhodol som sa, že dáme let Punta Cana Larnaca. Som sa rozhodol. Kúkajte, tam vzadu sa spavnula taká mini stíhačka a ja také veľké lietadlo. Tak už taxingujeme na runway. Už máme všetky motory zapnuté, všetko máme nastavené. Už sa otáčame, som si len nastavoval, som mi brzdil, prepáčte. Tak, ideme už na runway. Ako možno počujete, tak mám nádchu. Stále smrkám. Čo tu týpek písal? Tak, už ideme na runway. Kajte, už budeme zrýchlovať. Kajte, už zrýchlujeme, už ideme a budeme vzlietať na rýchlosti 140 až 145. Ak by ste chceli ešte ďalšie video z Projekt Flight, tak napíšte do komentu. Zlietame pomaličky. Ideme sa otáčať. To je extrémne zlaté spredu, kúkajte tie oči také. To je extrémne zlaté spredu. To je také vesmírne, mne sa to páči. Dneska by som, keď budeme pristávať na Larnace, tak by som chcel dať good landing, ale neviem, či sa nám to podarí. Neviem, či sa nám to podarí. Už sme v altitude 3100. Už sa natáčame na Larnacu. Máme 4000 a môj cieľ je dneska aspoň tak 8000 feetov treba.
Ale aj táto Boeing 7777 je extrémne veľká. Mne sa to extrémne páči, to je extrémne také veľké. Ale toto je len 300, ale sú aj oveľa väčšie. Sú aj väčšie, ale túto v Project Flight je len 300R. Ale ak by ste si túto hru chceli zahrať, ak sa vám páči, je super realistická, je to najviac realistická letecká hra na Robloxe, ale je za Robuxy, stojí to 50 Robuxov. Ja tu mám všetky lietadla, Boeing 787, Cessna Citation, tu neviem, alebo neviem, jak sa to volá. Potom tu mám A330, A350, okrem tej stíhačky, ale ja nemám rada stíhačky moc tak veľa, ja chcem byť normálny dopravný pilot, takže ja úplne na stíhačkách robiť nechcem. Troška dám vyššie troto, takže potom nešví tak rýchlo, viete. Už to máme deň. Tu je deň. Dúfam, že nebudeme mať dole turbulencie. Kokos. Prepačte, som si tam len niečo nastavoval. Nádchu mám do prdele. No, už tu máme slniečko krásne. Je to tak realistické, že sa to aj odrezalo, to jeho lietadla. Toto aj je. Tuto. Už ideme troška klesať, lebo už sme pri Pavose. Takže už ideme troška klesať. Už budeme klesať tak na 6000 feetov. Už budeme klesať tak na tak 6200 feetov. Na 7000. Už na 6800. No kúkajte. Už ideme nastavovať flapsy, spoilery, bo už sme nižšie. Ideme ešte stále rýchlo. Vidíme troška. A tam vzadu už je Larnaca, ako vidíte. Ale to je realistické, že tu sa dajú dať svetla. Normálne takýto autopilot. Ja si autopilota nedávam. No ja chcem akože celý let robiť. Ale potom náhodou zabudnem. Ale proste som v prdeli. Dáme sa nižšie, už budeme nastavovať gír. Vidíme aj runway vzadu na Larnace.
Kajte, tu sme na Dravkova 3. Tu pristať nemôžeme, lebo to je vojenské letisko. Aj Pálhoz je vojenské letisko. Nechápem, že na čo majú na Cypruse akože dve vojenské letiska, keď si myslím, že veľkú armádu ani nemajú. Už budeme dávať gear, keď ešte je skoro celkom. Som až moc nízko sa dal. Ideme dávať gear down. Práve nad Dravkova 3 LCRA. Ale ak by ste moc chceli, tak napíšte do komentu, že chcem, aby sme budúce video hrali Projekt Flight a stíhačka, lebo je tu aj stíhačka. Tak teraz mám Robloxy, tak si môžem kúpiť. Ale môžeme aj na normálnej stíhačke. No, kúkajte, no som zvedavý na to pristatie. Mi tu fúka do prdele. No už ideme dávať rýchlosť. Už sme v 600. Budeme pristávať. Keď už vidíme Lardaku. Zvedavý. Do prdele. To čo som dal? Tak čaute. Dajte do komentov, že aký landing. Ja ho dávam mnoho lepšie, no tak sorry. Čus.